vagóny, 5 vagóny, velorepy, máme záhumienky, bereme a spolky zakladáme. Na jar sadzíš v lece, kopeš a caháš viešení. Komu še nelení, tomu še želení. Cahal ze do repu, urvalo ho v krížoch, stálo ho do drepu. Rozdumuje, špekuluje, no len z ruku machne, chodče takoj roztarhano repu nevycahne. Rozpušťajú statky, každý chce ísť, co nejo nastávajú zmetky. Mojej Marčoj še zažuša iba jedna krávka, nezostane už na blízku veru žiadna trávka. Dobrý deň, tu je televízia Joj, natáčame farmára a je vášnivý poľovník, všetko má fajné vlastnosti, našiel by si frajerku, nemá problém. A teraz sa s ním porozprávame troška, lebo hľadá si ženu na pár víkendov, viete, takú víkendovku ako Maťa. Dobrý deň, pán Tucen, ako by sa vám ľúbila taká predstava o mladej, sympatickej žene? Viete, ako musela by vedieť nakrmiť. No. Ja tu mám veľa statku týchto 70 oviec. Doma mám ešte také tie kravy, dojeď musí vedieť a tak, no. No, tak to asi takú nenájdete, ale dobre, no. A ako sa máte teraz v tejto dobe bez ženy? Fajne, dneska mi vlci streli 2 ovce, tak trošku som taký nahnevaný, ale... Veď chápeme to, veď. Dá sa to. Nahnevalo by to ocikov, kebyže 2 ovce zo 70, Ježiši Kriste. A ten hnoják sa mi dá, ako nevidí. Veď to, Maťa, ak príde. Musím ho poprávať, no. A koľko žien by ste chceli tak asi pozvať na vašu farmu? Na moju farmu, tak také 3 by stačili a už by som si vybral z toho. A môžu byť čiernej pleti, alebo také frndy? To je jedno, mne sa páči každá žena. Hej, a nemusí byť namaľovaná? Nie, musí mať vzťah k farmárstvu a viac nechcem. A môže piť? Môže si dať sem tam, ako ja. Lebo viem, o vás sa šíria také reči, že vy dáko nepijete, že vy alkohol nepijete. Ja s alkoholom nie som kamarát, ja sa každej fľaši vyhýbam. Ja, no tak to je dobrý. Tak mladé slečny farmárky, ktoré chcete mať záujem o nášho krásneho chlapa zo Žoltístva, berte ho.